Jablčková slávnosť. Dnes sa Dado už nevedel dočkať, kedy mamka dočíta rozprávku a Lenka zaspí. Netrpezlivo sedel v náručí dievčatka a sledoval, ako mamka obracia stranu za stranou a očami sa ju snažil zrýchliť. Pripadalo mu to ako celá večnosť, kým v izbičke zostala tma a k Dadovi prúdilo čarovné svetlo, po ktorom sa až k nemu priviezol balón. Celou cestou poskakoval, podupkával raz jednou, raz druhou nôžkou, potom sa pohupoval zo strany na stranu. V diaľke konečne uvidel dedinku a veľa farebných zostupujúcich balónov. Všetci mojkáči sa tvárili rovnako nervózne a nadšene zároveň, ako Dado. Dnes bol totiž pre mojkáčov najvýnimočnejší deň v roku. Jablčková slávnosť. Všetci do jedného sa na tento deň tešia rovnako ako deti na Vianoce. Námestie dedinky vtedy ožíva ich najmilovanejšími jablčkami. Tie v Mojkáčove nerastú iba červené alebo zelené ako na zemi. Na stromoch majú aj modré, žlté, červené, dokonca aj fialové jablčka. Každý obyvateľ dedinky varí, pečie a pripravuje tie najlepšie jablkové pochúťky v celom vesmíre a vystaví ich na obdiv ostatným. Každú dobrotu posúdi a ochutná starostka a 3 z nich udelí rad zlatého jablčka. Potom sa do jablkových mňamiek pustia všetci mojkáči, na pódiu hrá miestna kapela a všetci sa zabávajú a tancujú. Dado, Kika, Angela a Maťko už celé týždne plánovali, čo na jablčkovú slávnosť spolu pripravia. Bude to 7-poschodová torta v 7 farbách dúhy. Každé poschodie budú zdobiť vyrezávané jablčka rôznych tvarov. Na najspodnejšom, červenom poschodí budú lienky. Na ďalšom, oranžovom, budú motýle. Na žltom budú včielky, na zelenom listy, na modrom poschodí budú kvapky vody, na tmavomodrom vlny rozbúreného mora a na najmenšom fialovom budú z fialových jablk vyrezané kvety. Na vrchole torty bude pripevnený malý ohňostroj, ktorý vyprskne do neba trblietajúce sa hviezdičky. Štvorica si veľmi želala, aby rad zlatého jablčka tento raz patril im. Idem sa pustiť do cesta a krémov, vyhlásil Maťko po pristátí. My s Dadom budeme vyrezávať ozdoby, povedala Angela. A ja pripravím ohňostroj, doplnila rozdelenie úloh Kika. Každý z priateľov sa s chuťou a odhodlaním pustil do svojej práce. Pribúdalo jedno poschodie za druhým, farby boli síte a krém sa rozplýval na jazyku. Práca na torte bola pre všetkých veľkou zábavou. Spievali si, ochutnávali, dávali si hádanky. Najväčší silák som, unesiem vlastný dom. Kto som? Pýtala sa Angela popri vyrezávaní listov a kvapiek. Slimák, uhadol správne Dado. Býva v lese, nemá gate, s krochkaním sa vála v blate. Čo je to? Dala ďalšiu hádanku Kika, keď pripevňovala ohňostroj. Diviak, vykríkol Maťko, keď zahládzal farebný krém na fialovom poschodí. Torta bola prenádherná. Nikto z nich nič krajšie nevidel. Pozerali sa na ňu s otvorenými ústami a v duchu sa tešili z víťazstva. Už ju len preniesť na námestie. Torta stála na veľkom štvorcovom podnose. Každý z kamarátov držal jeden zo 4 rohov a krôčik po krôčiku sa blížili na svoje miesto. Mojkáči, ktorých stretli po ceste, sa nevedeli na tú krásu vynadívať. Už sú skoro tam. Ešte malý kúsok. Na zemi pred nimi ležal nenápadný malý kameň. Normálne by ho obišli alebo prekročili,
ale keďže niesli obrovskú tortu, nikto z nich si ho ani nevšimol. Kika on zakopla a začala strácať rovnováhu. Podnos sa rozvlnil a celá štvorica spolu s ním. Hoci sa snažili ako len mohli, nepodarilo sa im udržať na nohách. Ich veľkolepé dielo skončilo na zemi. Ohňostroj v tom vybuchol a zo 7 poschodí sa stala jedna veľká kopa. Sklamanie, smútok a zúfalstvo kamarátov by sa dalo krájať. Pozerali jeden na druhého a v očiach sa im leskli slzy. Na námestí ako by sa zastavil čas. Všetci mojkáči naokolo stáli ako zamrznutí. Bolo im nesmierne ľúto, čo sa práve stalo. Celé námestie v tej chvíli akoby jedným hlasom zvolalo. Dadabum, dadabum, už počujem v diaľke šum. Láskavosť a odvaha s každým strachom zamáva. Užialenej partii pristúpila mojkáčka Agátka v anielských šatách s 2 blonďavými vrkočmi. Mám nápad, ktorý by vám mohol pomôcť, dodala. Pridali sa aj ďalší. Najskôr mojkáčsky dinosaurus Max a aj 2 jednorožce Samko a Danko. Nešťastná príhoda sa menila na krásny prejav spolupatričnosti a podpory. Z útrob zničenej poschodovej torty mojkáči spoločne vymodelovali vysokú väžu, hoci trochu šikmú, ktorá hýrila všetkými farbami. Zdobili ju zvyšky jablkových lienok, motýľov, včielok, listov, kvapiek vln a kvietkov. Nebola síce taká očarujúca ako pôvodný výtvor, ale celkom ušla. Všetci obyvatelia dedinky nedočkavo čakali, komu starostka pridelí rad zlatého jablčka. Tento rok boli vaše výtvory výnimočne chutné a krásne. Chcela by som vás všetkých veľmi pochváliť. Napriek tomu ocenenie môžu dostať len 3 jablkové pochúťky. Rad zlatého jablčka si tento rok zaslúžila obláčiková jablčková pena, vláčiková jablčková štrúdľa a obrý jablkový lievanec s karamelovou polevou. Námestím sa ozýval potlesk a výkriky radosti. Kika, Dado, Maťko a Angela síce úspech iným mojkáčom dopriali, v srdiečku však stále cítili bolesť. Ešte tu mám jedno oznámenie, pokračovala nečakane starostka. Špeciálnu cenu za tímovú prácu, veľké odhodlanie a tvorivého ducha dostávajú mojkáči Angela, Maťko, Dado, Kika, Agátka, Max, Samko a Danko za šikmú väžu. Naši kamaráti sa rozžiarili ako vianočné svetielka. Od publika si vyslúžili obrovský potlesk. Celé námestie skandovalo ich mená a radovalo sa s nimi. V zápätí nastúpila na pódium kapela a celá dedinka sa roztancovala v rytmoch hudby. Všetky jablkové diela sa zjedli do poslednej omrvinky. Keď po mojkáčov potom prišli balóny, aby ich odviezli k ich deťom, všetkým do jedného hrali srdiečka radosťou a brúšká spokojnosťou.